Už ste niekedy skúšali bradlá a seklo vás v krku, alebo vás týždne boleli ramena? Dá sa to aj inak. Poďme si ukázať ako. Bradlá ako také precvičujú hlavne tricepsy, ale vedia spraviť dosť šarapaty. Preto sa nastavujeme do pozície trošku inak. Hrudník, chrbtica je v predĺžení, pánva je kolmo dolu. Principiálne nastavujeme svaly tak, aby sme chceli výtlak, čo sa týka ramenného kĺbu. Hlava sa ťahá hore, udržíme, aktívne brucho, nádych do brucha, zdvihneme jednu nohu, držať 2 nádychy. Vidíme, ako to celé funguje. Vymeniť nohy, držať aktivitu, nádych do brucha, stále dýchame. A keď takto dokážeme vymeniť nohy aspoň 50 krát, bez toho, aby nám to robilo nejaký problém, môžeme udržať nohu a strčiť lakte. Super. A výtlak. Ale viac nie.